si na chvíľu, kolem pozornosti, nebudeme dlho naťahovať. Ja vás chcem všetkých veľmi pekne privítať tu na a teším sa, že konečne po dvoch rokoch máme možnosť zase sa stretnúť. Bola to dlhá doba, ťažká doba, ale prekonali sme ju našťastie. Teším sa z toho a som veľmi rada, že ste prišli v takomto počte, akom ste prišli. A verím, že prežijete dneska naozaj pekný, veselý, ešte aj to slnečko nám praje, veselý deň, ktorý vás naozaj naplní radosťou, potešením a všetkým tým, čo potrebujeme všetci spoločne, lebo tých smutných, tých ťažkých chvíľ bolo strašne veľa a potrebujeme toho úsmevu a takých pekných chvíľ naozaj čo najviacej. Aby sme zabudli na to zlé, to odsunieme a vidíme už teraz ten pekný deň pred sebou a verím, že si užijete po všetkých stránkach. Program je bohatý, takže tešíme sa, že sme vám mali možnosť ponúknuť také aktivity, ktoré vám ponúkame. Užite si to naplno všetko. V podstate celé podujatie je hlavným sponzorom je firma Magna z Nového Mesta, takže vďaka ním máme získané peniaze. Takisto nadácia Život, to máme tu, na keď sa spoločne odfotíme, tak si zoberieme aspoň tú nadáciu Život ako jednoho zo sponzorov. No a máme tu na aj, budú tu štyria pracovníci z Úradu práce. Prosím vás, potom využite tie ich informácie, vedomosti, lebo nikdy neviete, čo ešte, akým spôsobom viete možno získať nejaké, či už kompenzácie, alebo nejaké príspevky z Úradu práce zo strany štátu teda. Takže využite aj to, že budú tu náplne k dispozícii, tak sa obráťte na nich. Mali by mať nejakú vysačku, ja som hovorila, že sa označia, aby ste vedeli, na koho sa obrátiť. Takže využite aj to. A dievčence z sociálneho oddelenia samozrejme sú tu tiež, takže ich takisto sa popýtajte, čo by ste potrebovali získať nejaké informácie. A myslím si, že tu je asi všetko, čo som vám chcela povedať. Takže teraz vás poprosím, skúsite masáže si ukorigovať, aby to teda bolo nejak v takej časovom pásme, ako to je nastavené. Toto sú naši traja maséri, tých tu vítam. Firma Cera Jam, tých tu nevidím, ale oni sú už tam rozložení, ešte asi niečo riešia. Takže tí sú tu na a kyslík nám ešte dodajú. Zatiaľ dýchame tento kyslík, čo tu je, ale príde aj kyslík, takže kyslík budeme mať, dobre? Dobre. No a tam tie tvorivé činnosti, tam je toho veľmi veľa. Dneska máme také mnohé nové veci, ktoré vás určite chytia a budete sa tešiť z toho a deti možno tiež. Takže je toho veľa, veľa nového, aj máme malovanie horúcim voskom, to bude hore na farme, to sa vám bude určite páčiť, to bude také niečo nové. Mm. Takže verím, že si užijete, že naozaj prežijete pekný deň. Ďakujeme. Čo príde s tým? To nie je tam žiaden toto kou kolena. Nie. To by. Prepašte. To je izba. Tam. Na sala. A. Prepašte. A mám sa Simi Kvangs. Teraz som podobný na milete na dobotikami. A teraz idem v masáž. On. Paška. Neveď, no a Francesco, a tak. A potom ideme na Bavaren, a potom obetovať, a potom v rámu, a budem sa prekvapiť. Jo. Takže poďme je bávali, ja mám pre vás trošku pokazu na fénom a potom sa vyberieme von a potom obedovať a uvidíme sa, čo si páte. Toto je Peťa, kanová bratrka, veľké gej, ona mala všetky, dievča tam, pomáhajú na make-up a teraz je tá s nami. Make-upy. Ahoj. Evka. Janka. Ahoj.
Asuska, Anatka, Aninoka, Nasi. Треба звонити до ночі. Правда. Je pěkný, tak je drem, to je drem. Ano, na vás. Ano, to je drabí. Telové. A štetec, dáme tomu drabíla. Tak to trošku. A teraz? A ideme. Ako zra? Wow, pěkný. Také telové. Áno, také, aby to bolo prirodzené. Aby to bolo také ako farba pleti. Aha. No, pekne. No, a make-up nám robí to, že nám chráni tú pleť voči vonkášku. Urobí taký zdravý zhľad. A pleť bude veľmi taká zjednodušená. Ja posiaľ môžem? Natočím, lebo tyšie. A trko to kola na tátr. Toto vlastne sa takto pekne robili do stratina, aby to bolo prirodzené, pekné, aby ja. Boli nejaké ocichy. A teraz zafixujeme make-up hlavičkým no. Púdrom. Aha. A potom to tam je? Takýto púdr ta. Minerálny. Aha. Nasypeme. Četiť, takto. A teraz takto. A to točka? Tak, otočka také. Áno, taká otočka, no. Ja, takto. A zafixuje to a vyzerá ten make-up celý deň veľmi pekne. A neleskne sa pleť. A zase, zatrať. Takto čelo. Telo. Zatvoriť očka. Á, no. A je to základ, máme. A tu je to pekné. Áno. Ona je perfektne čenučká a veľmi dobre sa s ňou potom pracuje. A, mám. Máš, dobre. A trčín. Obočie. Aha. Tu iba tak zvýrazíme. Obočie trabíla. Učešeme. No. A takto trošičku podľa farby vlasov to iba zvýrazníme. Prečo to opravím tátožko? Tak, nevadí? Aby to nebolo tmavé, ale aby to bolo také prirodzené. Učešeme. Wow, pekné. Ako zra, pekne, obočie. A tá tam je tomu? Ja ti hovoriť? Ja, čo je, ne? Na ulici? Áno, a dáme iba také rozžiarujúce, takýto kvíz. Aha, no. Zatvoročka. Čo si? Ona traši, ono. Uvoľní batárov. Tak zbenno. Tak. Tak. Pekne. Trošku. Ona traši. Zavre. V oči. Tak. A čo si? Razová vraba inakšie. No.
Taká broskyňová, no. No, nepekne. To iba tak rozžiari to očko. Ja. Zatáhnu. Zavrieť. Očka. Kaš. Maskaru, takú. Áno. Panorámu. Nechajte. Noci. Áno. Veľké míhalnice s tým noci. Áno. Zavri očka a nechaj zavreté. Zavrieť kozol oči. Tá, pekne. Áno. Mihalnice ako motýl. Krídla. Na druhé. Otvor? Otvor ti? Wow, pekné. Krásne. No, pek. Trošku trávila. A trávíš to? Tak. Jadu. Zatvor. Da. Ďakujem, to je nádherné. No, keď ste vyškrpil, tak aj ja. Viki, ahoj. Viki. Nebuďte vám, nežaď. Ahoj. Čo mu námi na čo stalo? Prečo zle? Kvíro, ja nie. Treska? Vieš? A pery? Rúž. Treska, trúž. Áno. Vysokohydratačný. Áno. No, dáme. Dáme toto? Takto. Áno. Keby si mala svoj, tak by si dala priamo na pery. Na pery? Dobre. A teraz dáme tetec, jak tenký. Takto tenký štetec. Áno. No. Takto, dve hlavy. Spolu? A usmej? Tak. A pekne, trus, tak trusové. Wow, pekne, to je na krasie. A dáme ešte líčka. Ešte dáme? Líčka. Líčka, áno. Trusové. Áno, usmej. Tak, a vzera, tamto stranu, na druhú, aha, vidíš, tak, teraz, ne, ešte odtiaľto 100 sekúnka pozrieť, no tá, lebo tu stojíte, a táto ocka, tak, vidíš, lepšie svetlo, svetlo, tak, je krásne, je pekné, tak, máme tu farby. Wow, budeme robiť takú vec, zoberieme si tie farby.
A budeme dávať takto, že poviem. Napríklad aj toto sú doma vymyslené krúžky, hej? Aj. Nechcú učiť farbu, ale baví ich treba aj z farby, jak sa pripínať. Alebo robia napríklad také, že žltý krúh, že dám žltý krúh, hej, sykovi na hlavu, teraz máme aký krúžok? Modrý, výborne, dáme, ja ju aj navýšujem trošku. Neskáč, neskáč. Tak, a úplne tu potiahneš, vôbec to nemôžeš hľadať, môžeš ju aj hľadať, veselo. Môžeš ju aj hľadiť, ona je veľmi. A ako sa bol zaučko ešte? Aleksandr. Je Anko, je teraz Sani. Len trošku narastol. Áno, pekný, krásny. Pejtiček. To meno, keď povedal? Dobre, Alex. Dobre, teraz zase. Aká tvoja farba? Šedá. Žltá, modrá a... Áno. A už máme všetky? Červená nám chýba. Tak. Áo, krásikovný. Tak, a ešte nám ich počítaj, Alex. Dobre, a ešte keď sa tu má, ľahni, tak prejmeš taktové. Potom si zahráme aj nejaké pohybové hry, z obcikmi veľa robíme aj pohybové. No. Tak si ešte zoberieme toto. Toto všetko dáme preč. Poskladaj mi to, miláči. Poskladaj mi to, Alex. Sadkej si kľudne, posunieme bejlisku. Ne, netreba. Netreba? Poskladaj mi to. Dobre. A teraz, ktoré je najmenšie? Dobre, tak na zelenú polož prosím ťa Bailey pamosok. Nech si ho spapá, povedz Bailey, môžeš? Tak. A ešte mi nájdi prosím ťa najväčší. Opa, niečo zobral. A ešte mi nájdi, prosím. Počkajte, o, tu chyba. Jaj, to nič, to sa nám oddeluje, to ja musím. Tu je to, tu je áno, to. Áno, to ja musím, musíme to s kolegyňou prilepiť. A ešte mi nájdi najväčší. Tak, ten nejakej farby? Červené. Super, Belly. A môžeš mi dať tam, hej? Ďakujem veľmi pekne. Super. Dobre, toto jej dáme do umu. Ďaká. A ešte o, veľa. S obsom? Áno. Napríklad, môže sa postaviť? Áno. Poď sem, miláčik. Poď sem. Alebo postražíte prosím? Postav sa. Bejli. Tak. Sadni. Daj sadni, výborné. Zober si za chrbátik a pozeraj na mňa najskôr, čo budem robiť. Takto. Pac. Pac. Hej. A dostane. Zase. Deti učíme ľavá, pravá, ľavá noha. Vy ste z ľavú nohu, pac. Pac. Pravá, super, odmena. Dobre. Teraz môže spraviť takú vec, že postaví sa a povie, že za, baby, za. A budete spolu cúvať. Cúvaj. Budete spolu dopredu, dozadu. Hej? Aha. Dobre. Zúša, vodí sánku. Výborne, ale a cúvaj. Super, a dopredu. Do zadu. Super. Do zadu. Nevadí. Načkáho. Onočí. Ideálne inak aj vy, aby ste naučili deti. Ideálne je, keď deťom dávate vždycky pamocok, aby zlízli len takto z ruky psi. Ha. Ale ona napríklad Bailey, ona ani nehrypie, hej? Ona aj takto dokáže. Chyba trochu kusnúť, áno. Ona tie zuby len jemne cítite, ona není nejaká taká, že by si to zobrala, hej. Ešte ťa poprosím, miláčik, pozrieme sa, či tu není nejaká včielka, aby sa chcela, bo mňa už džubla jedna, ale není tu. Spravíš takto teraz. Takto sa dáš na štyri a Bailey ťa podbehne, dobre? Dobre. Skúsiš to? Dobre. Bailey. Ali. Bailey, poď. Super, ešte na druhú. Bailey, veš? Super, tak. Čichovní, prásne. Môžete jasné, dáme jednu. A ty pôjdeš na druhú stranu, Bailey? Tu jej dáme, zabem si Alexu, zavolaj si ju. Bailey, aj. Á, tunel, bež, Alexu. Aha. Na tunel. Nemá ti sámku. Ešte môžeš, poď. Dobre. Ešte môžeš. Bailey, tunel. Ha, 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 čichovní, a trichni. Au, trávo. Tunel aj s finéskou, prepneme ich.
Fini, pojď. Daj Bejlisku na vodítko. Já myslím. Dobre, tam niekoho máme? No, Tramo! Krásne. Dobre, tak kde niekto s pineskou? Mini? No, kde žijú? No, chod. No, tak poďme na druhú stranu. Dobre, tak pineskou to prejme takto. Nezávdla si. A na pamaj. Kopko. Krásne jedná z ručičky. Oj, Fini. Jaj. Žikovný. Krásny. Ešte jí dáš? Áno. Dobre, tak ja si ju zase chytím, lebo ona ešte... Mladučka, ona sa ešte učí. Poď si zobrať, zlatičko. Áno. A na to zavoláš ju, hej? Schovaný. A je tu niekto taký maličký, kto by chcel Fini podviesť? Ale asi to teraz nikto taký není, že? Tam sú mali. Lebo tak ako podviezala, tak ako podviezala Fini, teda Fini, Bailey Alexka, tak robíme to psíkmi vlastne, že deti podliezajú psíkov, hej? A vlastne to je také tie maličké dvoj, trojročné, štvor, tak oni vlastne chodia po podhalkov a tak to robievame. Takých maličkých nemáme. No, taký, čo, ja mám maličké psíky pred meno, tak takých, čo by vlastne vedeli ich pozrieť, lebo sú na to naučené, zvyknuté, hej? Ja ju nechávam trošičku aj na voľno, lebo nech si zvyká na ľudí a podobne to jej, dá sa povedať, prvá takáto akcia, možno druhá. Takže nech si trošičku zostane. A poprosím, ale veľkáčov teda, máme tu tunel, ale že by spravil niekto tunel, zo svojich dvoch, to robívame veľmi radi. Poďte taký väčší, poďte kľudne. Ja že známší také. A, yes. Koľko vás tu je, kľudne dostate, poďte všetko. Prosím, na naši video tam, dobre? Poď. Super, poďte. Tak, a urobíme tak, ty môžeš volať a ostatní, ako sa volá zlatičko? Juraj. Ľudia, Juraj si dá takto nožičky, Jurajko, čo najviac sa ti dá, takto nožičky, dobre? Krásne. A ostatní za Juraja. Ostatní za Juraja, kto chcete. Poďte niekto. Nech sprejme tunel. Poďte, áno. Ešte, bližšie. A ty budeš volať. Ty budeš volať, miláčik, dobre? Simonka. Dobre. Ja som... Alebo chceš robiť tunel tiež? Dobre, tak choď k Jurajovi bližšie. Musíte bližšie. Ešte bližšie. No to bude telo na telo. Musíte bližšie. Telo na telo, bezpečné. Že by to vyskúšala Fineska, ona to ešte nikdy nerobila, ale dá to teda pekne. Finži? OK. Dobre. Teraz si ešte môžeme... No dobre, toto nemôžeme, lebo to nemáme nikto. Nie, podrži. Á, čau. Dobre, ja zoberiem zase nejaké hračky. Ja nepočala si. Áno, Lada. A čo si? Ešte? No tu chyť hlavu, lebo teraz tu máme ešte... Aha. Tak je dá
dáme jednoduchý hlavolám a potom s tými starší, ktorí sú už vycvičení, testovaní, spravíme také dôležitejšie veci. Ako sa volá? Simonka. Dobre. Fini, Fini, poď za nami. Super, dobrá, výborne. Tak, Simonka, toto je čuchacia diečka, je to strašne dobré aj pre šteniatka. Ja ti dám ňamku a ty tam, keď si ohmatáš tú čuchaciu diečku, tak tam sa také dierky, skús, či to cítiš. Počkaj, ona už by hľadala, čakaj ty. Skús, či tam cítiš také dierky, cítiš ich tam? Tady, tady, v tej čuchacej diečke, že? No, a schovaj do niektorej tej dierky pánosok a ešte ti dám aj ďalší. Dobre. Čakaj, Fineska, ešte aj ďalší ti dám. Schovaj. Tak. A hej, hľadaj. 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 Je. Simi. Tí dvaja sú vlastne tí čierno-bieli svoje záchranársky psíkovia, tak si môžeme ukázať aj hľadanie, ma napadlo. Aj to by sa deťom mohlo páčiť. Sice to nemá s kanisterapiou nič moc, ale rada to využijam, lebo deťom sa to páči, že sa idú schovať a psík ich nájde. Takže na to by sa mohli plávať kotno. Dobre, nie si Rebeka. Hej, vystredané. Ešte iba bebu, ale si tam ešte nechaj. Dobre, ešte dáme toto. A zase tu sa dá schovať a tu sa schovať aj do týchto rôznych dierok. Tak ja ti dám zase. No ona je, oni chodia hladné na takéto akcie, lebo veľa tu papávajú a veľa tu aj loptičkujú. Tak aby potom neboli také moc prepapáne, vieš? Takže zober si. Dobre. A môžeme, hej? Tak, kam by si chcela skryť? Povedz si. Kam? Dobre. A ešte tak schovať. Ešte tak schovať. Počkaj, Vici. Počkaj, Finisa. Čakáme, čakáme. Čakáš. Môžeme? Môžeme. Tak, hľadaj. Hľadaj. A dáme hľadať. Hľada. Aj ona sa môže pohľadkať do co, ale ona vieš ako. Na pamosok mu musíš navádzať, aby neskakala, nelízala. Ale bude to pre ňu prospešné, kto by chcel. Len treba. A ona sa len pozrie na svoju kamošku. Hľada. A nebuďte mať, nezlačím. Hľadaj, ešte. Super. Ešte jej dáme raz hľadať, dobre? Hľadaj. Tak, ešte si pober. Fly je prevažne využívaná u záchranárov, ale pracuje napríklad aj s dospelými klientmi mentálneho postihnutia alebo veľmi sa overila v autistickom centre Demi v Trenčine s klientmi, ktorí majú Downový syndrom. Takže ja ju s niektorými skupinami využívam, ale ona je dosť aktívna, ona nemôže ku všetkým ľuďom. No, takže tá jej aktivita je niekedy v niektorých prípadoch na škodu, takže ju vybrávame len k vybraným skupinám, Pelis pracuje so všetkými, aj Fini sa tak javí do budúcna, ale Flajka len s určitými skupinami. Dobre, Fini, poď ku mne! Super! Ešte dáme jedno. A ešte dáme hľadanie s Flaj potom a tunel s Flaj. Môžeme? Tak, ešte schovaj. A hľadaj! Už aj hľadaj! Počkaj, kam ideš? Ja nesprávam, ešte? Nie, ešte sa nepodarilo? A daj, to zobrala z ruky. Áno, tak ešte raz, tak ja udám ďalej. A dáme, pozri, dáme jej, sadni. Fini, sadni. Ľahšie dáme a čakaj. Čakaj, Fini. Čakaj. Fly je veľmi ukecaný pes. Čakaj. Čikovni. Krásne trénovaj. Super, máme? Máme? Naša všade, či ešte nie? Ešte nie? Ty si je tu dobre schovala. Hľadaj, Fines, hľadaj. Fines, hľadaj. To sa nebude báť, tak môže potom vyskúšať. Tvaj. Najprv napriamo, hej. Ako čeká záchranársky psík. Poď. A potom sa pôjde schovať. Môžeš. Super. Ona brčí z hry, hej. Super. Ona brčí preto, lebo sa hrá. Fly je teraz po operácii.
Ja som začala hrývať na tú operovanú nohu, tak teraz musíme trochu šetriť. Otco, dobre? Áno. Trochu musíme šetriť. Aj. Teraz sa pôjdeš schovať, tatino, niekde blízko. A ja poprosím vás, ja? Vás, ak je tu niekto taký, že by sme schovali fajn výhľad, aby nevidela, dobre? No, ja si ho zase zapnem, ale nie. Jeden sa môže schovať s Peťom, ale ostatní poďte skrieť výhľad. Ide sa niekto schovať s Peťom? Peťo, ja ťa poprosím, aby to nebehala po celom pozemku. Niekde tu na, hej. A ideálne tu kvôli, niekde sa budovi kvôli tej nohe, lebo... Ja, zakrieme takto. Ukážte, ja vám to chytím. Pomôjte, chytíte mi to potom, hej. A ide niekto sa schovať s ním? Ja. No poď, Vianočík. Pôjde sa schovať s Peťkom, dobre? Môže natáčať. Môžeš natáčať. Lebo ja... Môže si natáčať. Môže si natáčať. Tak to si môžeš natáčať, Simonka. Dobre, a poď Peťo, hej. Poď. Peťo, ukáž, to ja po tebe nepôjdem. To ja po tebe ne... Ja idem, idem. No, je to také akčnejšie, ona... Bolo by dobré, aby to nevidel. Ja budete nechať do telefónu, do videa. Dobre, a idem. No a ja potom... Ja potom ja to zatím. Tam. No. Nie, tam je hodu. Sem, večko. Alebo čo mu dáme lepšie. A niekde tam. A blízko. A teraz. A nikomu schovám. A takto schovám. A to by som tak čakám. Pátka sekundu. Á, šikovný bez, krásny. Ďakujeme. Mám, krásny. Na zomiu. Na víte, blízko. A najlepšie, áno. Tak. Zaklada bola býva, ale inakšie. Domček. Á. Paskaj, Viku. Máte sekundu. Máš es? Pekný bez, Sonko, šikovný.